Základné pravidlo duchovného rozsudzovania, čo máme robiť a čo nie, čomu máme veriť a čomu nie, to pravidlo, ako na to prísť, je prosté. Ak máme s niečím veľký problém, položme si jednoduchú otázku. Učil toto niekedy pán Ježiš alebo jeho učeníci v písme? Ak to neučil, netrápme sa s tým. Zelenú k takémuto pravidlu nám dáva 2. list Jánov 9. verš. Každý, kto ide ďalej a nezostáva v učení Kristovom, nemá Boha. A kto zostáva v učení Kristovom, ten má Otca i Syna. Takže to, čo najdôležitejšie je pre náš život, je to, aby sme verili a zotrvávali v učení, ktoré učil pán Ježiš. Ak niečo neučil, nechajme to tak. Zabudnime na to. Neriešme to. Nie je to naša vec. Ani to nemá mať s nami nič spoločné. Mnoho kresťanov však jedná nie na základe tohto pravidla, ale povedia, ja som sa za to modlil a pán mi dal pokoj do srdca. Ja mám pokoj v tom. A pritom je to na hony kilometre vzdialené od toho, čo učil pán Ježiš. Ako je to možné? Pretože je to možné z toho dôvodu, pretože pokoj nie je smerodajný. To, že vám niekto povie, ja mám v tej veci pokoj, ja mám pokojný spánok, ja tak pokojne v noci spím, to ešte nie je dôkaz toho, že aj rozumie tomu, o čom hovorí. Rozumieme iba vtedy, keď sa držíme Kristových slov. Nie keď máme nejaký pocitový pokoj z niečoho. Dokladá to Izajáš. A napísal to veľmi silno Božím slovom v 42. kapitole v 19. verši. Kto je slepý okrem môjho služobníka? A hluchý ako môj posol, ktorého posielam? Kto je slepý ako ten, ktorý užíva môj pokoj a slepý ako služobník Hospodinov? Raz sa spýtali pána Ježiša na platenie dani. Či majú platiť dane alebo nie. A mali ohľadom toho rôzne pocity a rôzne názory. Viem si to predstaviť, tie hádky a tak ďalej. A čo im na to povedal pán Ježiš? Ukážte mi daňový peniaz. A keď mu doniesli denár, tak im povedal, komu patrí tento obraz a nápis? A oni riekli, cisárovi, je to cisárov obraz. A vtedy im pán Ježiš povedal, to, čo patrí cisárovi, dajte cisárovi. Ale to, čo patrí Bohu, dajte Bohu. A ja mám pre vás teraz jednu veľmi jednoduchú otázku. Aj pre seba. Ja nie som žiaden nejaká hviezda, ktorá padla z neba a všetko vie. Kdeže? Ja sa len bojím pána a milujem Božie slovo. A tak ja aj vy máme podobnú otázku. Čo by bolo, ako by odpovedal pán Ježiš, keby sme mu podobnú otázku dali aj dnes. Ale netýkala by sa daní, týkala by sa vakcín. Máme si dať vakcínu alebo nie, Pane Ježišu? Čo ty povieš? Čo by nám odpovedal Pán Ježiš dnes? Keby chodil medzi nami ako vtedy v Galilei, v Samárii a v Judei, keď hovoril tajomstva o kráľovstve Božom. Čo by nám odpovedal dnes? Ja som presvedčený, že odpovedal by nám tak isto ako vtedy. Hovoril by nám o tých istých tajomstvách ako vtedy. Pretože Ježiš Biblie by nám povedal to isté, čo nás o ňom učí Biblia. Na vakcínu by dal jasnú odpoveď. A viem si predstaviť, že by nám
Zacitoval napríklad 91. žalm alebo Eliáša, ale neviem si predstaviť pána Ježiša Biblie, že by nám povedal, dajte si vakcínu. To si naozaj neviem predstaviť. Že toto by povedal pán Ježiš Biblie. Po tom, čo sme čítali jeho život, videli sme jeho skutky, počuli sme ho o všetkých tajomstvách Božieho kráľovstva učiť s mocou a slávou Božou, že by nám toto povedal dnes. Určite by nám povedal pravdu o tom, kto chráni a zachraňuje náš život. A nechal by to ale na slobodnom rozhodnutí každého z nás. Podľa toho sa totiž rozpozná Kristov hlas od Satanovho, že vám to slobodné rozhodnutie ponechá alebo vezme. A my práve aj v tomto by sme mali napodobňovať svojho majstra. Neodsúdiť ani nepotupovať nikoho pre jeho právo slobodného rozhodnutia, pre jeho názor, pretože Boh je jediný sudca. Iného sudcu niet a nikdy nebude. Tí, ktorí dnes nevidia do budúcnosti, kto je za tým, čo sa dnes deje so svetom, ešte nevidia tyrana, ktorý príde. Eliminácia slobody je likvidácia slobodného rozhodnutia viery a likvidácia všetkých názorov, ktoré by slobodné rozhodnutie viery chceli naznačiť. Čo i len naznačiť. A my sme toho svedkami dnes na každom kroku. Neviem ako vy, ale ja počúvam doktorov, ktorých zakazuje táto vláda, tieto vlády. Ja počúvam lekárov a medikov, ktorí milujú Boha a s touto agendou satana, ktorá prichádza na celý svet, nechcú mať nič spoločné. Za čo zhorel a zomrel Jan Hus? Ja vám poviem pravdu. Za tú najdôležitejšiu vec na celom živote. Zomrel za zdravie? Zomrel za svoj život? Alebo za čo zomrel? Lebo mnohí nám dnes hovoria, že zdravie je to najdôležitejšie na celom živote, lebo život je tá najdrahšia vec, akú môžeme mať. Je toto pravda? Toto nás učí Biblia? Za čo zomrel Jan Hus? On nezomrel za zdravie a nezomrel ani za svoj život, lebo pokladal niečo iné za dôležitejšie, ako je jeho zdravie a jeho život. On radšej stratil všetko, len aby nestratil to, že si zachová slobodu svojej viery. Preto máme Židom 11. kapitolu a čítame tam o hrdinoch viery, lebo si zachovali slobodu viery. A čo o nich povedal Boh? Pamätáte si? Boh o nich povedal, o týchto hrdinoch viery, ktorí si zachovali slobodu svojej viery, že svet ani nebol hoden ich nosiť, ani nebol hoden ich počúvať, ani nebol hoden ich vidieť. Svet nebol hoden toho, aby sa ich topánky dotýkali sveta. Toto povedal Boh o ľuďoch, ktorí vo svojej viere milovali Boha a slobodu svojej viery a lásky voči Bohu zachovali až do konca. Moji milovaní, môžeme si pomýliť Eliáša s Elizeom, tak ako nedávno som to urobil aj ja. Môžeme si pomýliť aj rôznych kráľov a prorokov starého zákona. A nič sa nedeje. Pán sa usmeje nad tým aj my. Poučíme sa a ideme ďalej. Ale viete, čo si nemôžeme pomýliť? Časy, v ktorých žijeme. Vek cirkvi sa naplňuje. A veľké súženie sveta je na spadnutie každým dňom. Preto máme byť pripravení na to, že keď Pán Ježiš príde na oblaky, máme byť pripravení na to, aby sme vtedy, keď On príde, odišli s ním.
Ja nehovorím o očkovaných, o vakcínach. Ja stále hovorím o vychvátených. Stále hovorím o tom, že prichádza Pán Ježiš a zároveň hovorím o Božom pláne, ktorý sa dotkne o chvíľu celého sveta. A to očkovanie, prečo ho spomínam v posledných svojich kázaniach, je tu preto, že je to začiatok cesty tyrana. Je začiatok cesty tyrana sveta, ktorý ovládne celý svet a zotročí ho. Zotročí ho vo veľkom súžení sveta, po našom vytržení. Avšak už dnes na nás vrha svoj tieň, aj do veku cirkvi. Niektoré veci sa už prelievajú a prelínajú. To, čo bude vo veľkom súžení ako každodenný chlieb zotročeného ľudstva, sa zjavuje už teraz pred našimi očami. To bezprávie vidíme už dnes a dotýkame sa toho končekami svojich prstov. Muž bezprávia a ten bezbožník, ktorý zlomí celý svet, už na nás dýcha svojim dýchom bezprávia, klamstva a desu. Ale keď bude odstránený z tohto sveta ten s veľkým T, ktorý ho ešte toho tyrana zdržuje, ten Duch Svätý, tak všetko prepukne naplno, ale už bez nás. To si buďte istí. Už bez nás. Už tu nebudeme, lebo unikneme podľa Božieho zvrchovaného plánu vo vytržení s milovaným Duchom Svätým v ústretí Baránkovi do povetria. A takto s ním budeme už navždy. To je zmysel a cieľ všetkých mojich kázaní. Pavel o tom povedal týmito slovami, že pôjdete domov, že Pán pre vás príde, že si vás poberie do otcových príbytkov. Na večeru svadby Baránka týmito slovami sa potešujte každý deň. Milovaní bratia a sestry, za celý môj život ma ani raz nenapadlo, že raz budeme psychicky a rôznymi formami každodenného života prenasledovaní a diskriminovaní iba preto, že sme zdraví a že si odmietame do tela dať injekciu ako pokusný králik. A to všetko vraj v mene záchrany sveta. Jan v prvom storočí videl naše 21. storočie. Videl náš vek. Podobne ako Izajáš, Ezechiel, Daniel, Sofoniáš, Joel, Malachiáš a proroci nášho Pána a Spasiteľa. A Ján potreboval nájsť slova, ktorými niekto, kto poznal iba kone a meče, tak opíše technológie a moc Antikrista v tomto svete a v tomto veku. Dokážeme si to predstaviť, v akej bol situácii, Ján? Skúsme to na sebe. Aké slova by sme hľadali? Lebo on videl nielen svet v našom storočí, ktorý dnes vidíme my vlastnými očami, ale on videl aj ten svet, ktorý je našim očiam skrytý, ktorý vládne nášmu, viditeľnému svetu. On videl ten duchovný svet a videl tam veci, ktoré popísal v zjavení Jána. A ja teraz niečo z toho, čo on videl, prečítam. A pamätajme stále na to pravidlo. On videl duchovný svet a videl náš fyzikálny svet. A videl, ako ten duchovný vládne tomu nášmu. Ten neviditeľný tomu nášmu námi viditeľnému. A keď to popisoval, tak to, čo bolo a čo je našim očiam neviditeľné, potreboval nájsť na to výrazy. Potreboval to opísať.
Potreboval, aby nám opísal tieto veci tak, aby sme tomu porozumeli. A nielen to, on mal ešte jeden problém, Ján. On nikdy nevidel lietadla, auta, stíhačky, bomby, nikdy nevidel tanky, nikdy nevidel mobily, televízie, médiá, nikdy nevidel veci, ktoré mu Boh ukázal v našom storočí. Pre nás je to každodenný chlieb, ale keby apoštolovia videli dnešné mobily, televízie, auta, mysleli by si, že prišli do nejakého iného sveta, že sa im to asi sníva, alebo že im Pán dáva nejaké videnie. Ján potreboval svojim slovníkom popísať slovník 21. storočia, ale povedzte ako, keď on poznal vozy, maximálne meče rímskych legií. Ako to mal popísať? Zjavenie 13. kapitola, 1. verš. A videl som vystupovať z mora šelmu, ktorá mala 7 hlav a 10 rohov. A na svojich rohoch mala 10 diadémov a na svojich hlavách mena rúhania. A šelma, ktorú som videl, bola podobná pardovi a jeho nohy boli ako nohy medveďa a jeho ústa ako ústa leva. A drak, v zátvorke poviem, drak je Satan, študujte písma. A drak jej dal svoju moc a svoj trón i veľkú právomoc. Tu je šelma, o ktorej pred Jánom písal Daniel v 7. kapitole 23. verši. Štvrtým zvieraťom bude štvrté kráľovstvo na zemi, ktoré bude rozdelené od všetkých kráľovstiev, ktoré boli pred ním. A požerie celú zem a pomláti ju a rozdrví ju. Vidíte ten súlad? Daniel i Ján videli budúcnosť ľudstva a hovorili o tom istom. Videli náš svet, ktorý vidíme my dnes, ale popísali aj duchovné tajomstvá sveta, ktorý my nevidíme, ale ovláda ten náš. Čítam ďalej. A videl som inú šelmu vystupovať zo zeme, ktorá mala dva rohy podobné baránkovým, ale hovorila ako drak. A vykonáva všetku moc prvej šelmy pred ňou a pôsobí, aby sa zem aj tí, ktorí bývajú na nej, kláňali prvej šelme. A robí veľké divy, takže aj ohňu dáva zostupovať z neba na zem pred ľuďmi. A zvádza tých, ktorí bývajú na zemi, pre divy, ktoré sú jej dané robiť pred šelmou. A káže obyvateľom zeme, aby spravili obraz šelme, ktorá mala ranu od meča a ožila. A bolo jej dané, aby dala obrazu šelmy ducha, aby ten obraz šelmy hovoril. A urobila aj to, aby všetci, ktorí by sa nepoklonili obrazu šelmy, boli pobity. A pôsobí to, aby všetkým malým, veľkým, bohatým, chudobným, slobodným aj sluhom dali ryté znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. Aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať, iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy, alebo počet jej mena. Tu je múdrosť, kto má um, nech spočíta číslo šelmy. Lebo je to číslo človeka a jej číslo je 666. Aj tu hovorí Ján o tom tyránovi, o ktorom píše apoštol Pavel v 2. Tesaloničanom 2. kapitole, o ktorom píše Daniel ako o zvierati, ktoré rozdrví celý svet. A teraz vám poviem niečo veľmi zvláštne na týchto slovách Jánových. My si všetko tak niekedy zduchovňujeme a pritom tie veci naozaj duchovné sú, ale sú dnes aj pred našimi očami. Vieme ich rozoznať. My ich vieme pomenovať. Ale Ján ich pomenoval
iba tak, ako ich pomenovať mohol. Keď Jan videl mobily, televíziu, média, noviny a všetky tie média, ako chrlia zo seba správy, zaručené pravdy o záchrane sveta, o vakcínach, o očkovaní, o jedinej záchrane ľudstva, ktorá je vo vakcínach, tak čo Jan videl? Jak to mohol opísať? Keď videl, aká je za tým duchovná moc, čo mal napísať? A keď videl tú lož, čo mal povedať? A keď videl, že celý svet sa klania tej pravde v mobiloch, v médiách, v televízii, v novinách a počúva stále tú istú skupinu ľudí, čo mal povedať? On nevedel, že sa mobil volá mobil. Televízia, že sa volá televízia. Nevedel, že médiá sú médiá a noviny, že sú noviny. Nevedel, že auta sú auta a lietadla lietadla. Tak ako to mal opísať, aby sme my dnes tomu rozumeli? A ja znovu opakujem. Opísal to iba tak, ako to opísať mohol. A preto použil slova a videl som inú šelmu, ktorá vystupuje zo zeme a mala dva rohy, podobné baránkovým, ale hovorila ako drak. Kto je dnes šelma, ktorá je podobná dvoma rohami baránkovým rohom? Ináč, aby ste vedeli presne, zjavenie Jána v 5. kapitole popisuje, že baránok bol ako zabitý pred trónom Božím. A celý vesmír mu vzdával chválu a vďaku, pretože bol zabitý a vykúpil nás nášmu Bohu svojou krvou. Zo všetkých národov, jazykov, čeladi zeme. A tam je povedané, že baránok mal 7 rohov. A tu vidíme, že tá šelma, ktorá vystupuje z mora, má 2 rohy, podobné baránkovi. A je o nej povedané, že vytvorí niečo pre šelmu, ktorá vystupuje z mora, z národov. A že to bude obraz šelmy. A že mu dá tomuto obrazu ducha, aby ten obraz šelmy hovoril. Aby všetci, ktorí by sa tomuto obrazu nepoklonili, nekláňali, boli pobity. Tak vidíme, ako to mohol Ján opísať? Nevedel povedať, že mobily hovorili, telky hovorili, správy hovorili. Ale videl, že v tých mobiloch, televíziách a médiách je obraz niekoho, kto hovorí. Boli tam hlásatelia, hlásateľky, rôzni doktori, medici, virológovia. Ale on povedal, že to nehovoria oni. Hovorí to obraz šelmy, lebo ten obraz má ducha. Ducha preto, aby sa mu poklonila celá zem. Ten obraz prichádza s dvoma rohmi baránka, ako zachráňujúci spasiteľ, ako ten, ktorý zachráni celý svet vakcínami. Kto je záchranca sveta? Baránok. O ňom povedal Ján Krstiteľ, hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Ale tu zrazu prichádza šelma na svet a vyzerá to, ako keby zachráni svet. Ale ona nehovorí ako baránok, iba sa chce podobať baránkovi. Ona hovorí ako drak, lebo Kristus vám nikdy nezoberie slobodné rozhodnutie pre nič. Aj keby ste mali zahynúť na veky, Pán Ježiš vám nikdy nezoberie slobodu vášho rozhodnutia a slobodu vašej viery. Ale tu vidíme šelmu, ktorá sa chce podobať Kristovi, ale nehovorí ako Kristus. Naopak, berie ľuďom slobodu a hovorí ako drak. To, že túto slobodu ľuďom berie, podľa toho vieme, že je to Satan. Cez obraz šelmy sa dotýka celého sveta ako
záchranca a spasiteľ sveta. Preto má tie dva rohy podobné baránkovi. Rohy sú vždycky o moci. O moci slova. O moci vplyvu. Keď čítate v písme, že proroci hovoria o rohoch, je to vždycky o vplyve moci, ktorú majú. A tu vidíme zrazu, že šelma, ktorá vystupuje z mora, prichádza na svet a chce týmito rohmi, podobnými baránkovi, presvedčiť a zmocniť sa celého sveta. Kto by tejto šelme neveril, keď má také úprimné, čisté, šlachetné úmysly? Ale pozor, ona má síce rohy dva, podobné baránkovým, ale nemá ich sedem. Baránok v zjavení Jána v 4. kapitole a 5. tam je zjavené Jánovi, že baránok má sedem rohov. Táto šelma má iba dva a podobné baránkovi. Prichádza ale s obrovskou silou, lebo už iba jeden jediný roh má obrovskú moc. A tá sila je v klamstve. V klamstve od otca lži. A týmto klamstvom sa zmocňuje dnes pred našimi očami celého sveta. Vakcína je jediná nádej ľudstva. Jediná nádej záchrany ľudstva. Koľkých ministrov som počul, ako hovoria, nemáme inú cestu, nemáme inú nádej. Nie je možné inak zachrániť svet, ako tým rohom, ktorý hovorí, cez ktorý hovorí šelma. Vakcína. Ale my vieme, z písem, že táto šelma nikoho nezachráni. Ten, kto zachraňuje, je Pán Ježiš. A na to, aby nás zachránil Pán Ježiš, nikto z nás nepotrebuje ani vakcínu, ani agendu, ideológiu šelmy. Po vakcínach siaha svet iba preto, lebo sa odmieta pokloniť Kristovi a hľadať Boha nebies a činiť pokánie zo svojich hriechov. To je dôvod, prečo je tu vakcína ako spasiteľ sveta. Lebo o tom skutočnom spasiteľovi sveta svet nechce ani počuť. Neviem si predstaviť, na aký čas inokedy sa tak vzťahuje slovo, o ktorom Pán Ježiš povedal, tým ho začal, pamätajte na Lotovú ženu. Lebo ktokoľvek by chcel zachrániť svoju dušu, tak ju stratí. A ktokoľvek by stratil svoju dušu pre mňa a pre evanjelium, ten ju zachráni. Dokážete si predstaviť, koľko ľudí dnes chce zachrániť svoj život? A preto idú sa dať očkovať? Celý svet. Takmer celý svet. A dokážete si predstaviť to slovo Pána Ježiša, že by bolo aktuálne nejak v čase Rímanov? V akej súvislosti Pán Ježiš povedal, že pamätajte na Lotovú ženu? Nie v súvislosti s rímskymi legiami. Hovoril to vtedy v Lukášovi v 17. kapitole, keď povedal, ako bolo vo dňoch Noého, tak bude aj vo dňoch syna človeka. Jedli, pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, ktorého vošiel Noé do korábu. A potom hovorí Pán Ježiš, a podobne ako sa dialo vo dňoch Lota,
jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stavali. Ale toho dňa, ktorý vyšiel Lot zo Sodomy, sa niečo stalo. Toho dňa. A zrazu pán Ježiš hovorí, tak isto bude toho dňa, keď príde syn človeka, keď sa zjaví syn človeka. Hovoril o sebe. A potom hovorí, pamätajte preto na Lotovú ženu. Ktokoľvek by hľadal zachrániť svoju dušu, tak ju stratí. A ktokoľvek by stratil svoju dušu pre mňa, pre Evangelium, splodí ju k večnému životu. A zrazu hovorí pán Ježiš, vetu, ktorá ma na 100% presvieča, že je to o našich dňoch. Že to nebolo ani omylom o rímskych légiách v svete pred 2000 rokmi, 100 rokmi, ale že je to o dnešných dňoch. Hovorím vám, ja Ježiš, že tej noci budú dvaja na jednej posteli. Jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dve budú spolu mlieť, jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Dvaja budú na poli, jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Tak nepovedzte, že to nie je o našich dňoch. Je to o vychvátení. Celá tá agenda, s ktorou prichádza diabol na svet, nám z každého rohu svedčí, že prichádza pre nás Pán Ježiš. Lebo každý, kto by chcel zachrániť svoju dušu, stratí. Ale keď my dnes uveríme Kristovým slovám, on nás pred tým všetkým, čo diabol pripravuje pre svet, vychváti. Rovno na večeru svadby baránka, do otcových príbytkov v nebi, podľa toho zasľúbenia, ktoré kričí z celej Biblie už 2000 rokov, prídem pre vás a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy so mnou boli. Prečo? Lebo je to Boží plán. Je to zvrchovaný, jedinečný, úchvatný Boží plán. Viete čo? Toľkokrát počúvam kresťanov, ktorých miluje moja duša, ale ktorí sa rozhodli, že nepotrebujeme skúmať písma, že potrebujeme iba kázať evanjelium. Počúvam ich, ako mi hovoria, Boh má všetko pod kontrolou a Satan, aj Satan ho musí poslúchať. Toto je známa a pravdivá teológia a ja na to hovorím amen. Ale keby ste toto povedali Noáchovi, keď stával koráb. Noé, neblázni. Aká potopa sveta. Aký koráb. To si myslíš fakt vážne, že by Boh zanechal potopiť na tomto svete miliardy ľudí? Toto si fakt myslíš, Noé? Či už Boh nemá všetko pod kontrolou? Či ho už nemusí Satan poslúchať? Noé. Viete, čo by vám na to Noé odpovedal? Práve preto, že Boh má všetko pod kontrolou, práve preto mi povedal, aby som ten koráb postavil. A práve preto, že Boh má všetko pod kontrolou, na tento svet príde potopa sveta. A keď to prenesieme do nášho storočia, tak ja odpovedám svojim milovaným bratom a sestričkám, áno, Boh má všetko pod kontrolou. A práve preto, že to má pod kontrolou, práve preto teraz máme bdieť
a modliť sa za to, aby sme boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať so svetom. A postaviť sa v povetri, v oblakoch, pred tvárou Božieho milovaného Syna, Pána Ježiša Krista. Práve preto, že Boh má všetko pod kontrolou, k nám dnes prichádza a hovorí: bdejte. A napomína nás, aby sme všetkým týmto veciam dali takú váhu, akú im dal on sám tým, že to všetko nechal vopred zjavené svojim prorokom, aby nám o tom písali. Aby sme vedeli, čo prichádza na svet, a aby sme vedeli, aký je Boží plán s tými, ktorí ho milujú. Aby sme sa nedali oklamať agendou satana. Aby sme prijali Božie prorocké slova. Aby sme hovorili spolu s Duchom Svätým: prídi, Pane Ježišu. Duch a nevesta hovoria: prídi, Pane Ježišu. A ten, kto to počuje, tak ako aj vy dnes, nech sa prída a nech povie tiež: príď, Pane Ježišu. Ale ja budem pokračovať ďalej. A videl som inú šalmu, ktorá vystupuje zo zeme, ktorá mala dva rohy podobné baránkovým, ale hovorila ako drak. A vykonáva všetku moc prvej šelmy pred ňou a pôsobí, aby sa zem aj tí, ktorí bývajú na nej, kláňali prvej šelme, ktorej to smrteľná rána bola uzdravená. A robí veľké divy, takže aj ohňu dáva zostupovať z neba na zem pred ľuďmi. A zvádza tých, ktorí bývajú na zemi, pre divy, ktoré sú jej dané urobiť pred šelmou. A káže obyvateľom zeme, aby spravili obraz šelme, ktorá mala ranu od meča a ožila. A bolo jej dané, aby dala obrazu šelmy, aby mu dala ducha. Aby ten obraz šelmy hovoril a urobila aj to, aby všetci, ktorí by sa tomuto obrazu šelmy nepoklonili, aby boli pobytí, pozabíjani. Ako som v úvode poznamenal, Ján svojimi slovami a znalosťami prvého storočia o svete popisoval tieto veci, ktoré sa udejú v našom storočí. A keď to mal popísať svojim slovníkom, tak sa vás spýtam teraz. Keby ste to mali vy popísať, že jedna šelma pôsobí to, aby dala obrazu šelmy ducha, aby ten obraz šelmy potom hovoril, aby sa tomu všetci kláňali. Ján to videl, ale popísal to spôsobom, akým mohol, nie akým nemohol. Videl duchovné pozadie toho, ale nemal slovník nášho storočia. Nevedel povedať to, čo videl, našim slovníkom, našimi slovami. Len mi odpovedzte na tú otázku. Videl, ako má obraz šelmy ducha a hovorí k celému svetu. Nebola to priamo šelma, ale ten obraz šelmy hovoril. A samozrejme v pozadí, kto tomu všetkému vládol, bola šelma. Ale nehovorila ona, ale hovoril to obraz šelmy. Ako by ste to popísali, keby ste nemali dnešný slovník? Ani tie vedomosti. Obraz šelmy hovoril z mobilov, z počítačov, z televízií. Zo všetkých médií sa valil obraz šelmy, ktorý hovoril ako drak. Toto by ste napísali? Veď nepoznáte slovko mobil, ani televízia. Nepoznáte ani lietadla, ani auta, nič neviete o tomto storočí. Ale máte popísať, že duch obrazu šelmy hovoril a pôsobil to,
aby bol pobitý každý, kto by sa tomuto obrazu nepoklonil. Ján písal tak, ako to videl. Videl naše mobily, videl televízie, videl satelity, videl všetky tieto veci, počítače, správy denné a opísal to spôsobom, akým to opísať mohol. Použil jednu jedinú vetu, že šelma spôsobila to, že hovoril na celom svete obraz šelmy. Obraz šelmy z mobila, z televízie, zo všetkých spravodajských kanálov, zo všetkých novín, veď Jan nepoznal ani noviny. Ale čokoľvek videl na tomto svete ako obraz, tak ten obraz bol obrazom šelmy. A hovoril ako drak. Hovoril o záchrane sveta, o vakcínach. A hovoril jednu lož za druhou. Hovoril všetky tieto veci, ktoré my dnes vidíme a prežívame. Aj ku nám hovorí ten obraz šelmy každý deň. My ho doma už vypíname. To je otráva prvého stupňa. Otráva zrovnateľná s najsilnejším prudkým jedom. Uveriť tomuto obrazu, čo z neho ide, všetkým tým opatreniam, všetkým tým klamstvám, to, čo hovorí o vírusoch, ten obraz šelmy, to je jeden babylon lží a klamstia. Ja ani nebudem tie veci rozprávať. V Rakúsku v týchto dňoch prepustili zo zdravotníckych služieb 4000 zdravotníkov. Medzi nimi je mnoho lekárov, sestričiek, zdravotníckého personálu. Dôvod? Odmietli si dať vakcínu. A v ten istý deň, to asi tak pred 3-4 dňami, v ten istý deň, ja som inak bol v šoku, keď som to čítal, veď Rada Európy vydala vyhlásenie, že nikto nesmie byť diskriminovaný kvôli vakcínám, kvôli očkovaniu. A hľa, Rakúšania hneď vyhodili 4000 zdravotníkov. To bol šok pre mňa, keď som to čítal na Sezname.cz. Ale potom čítam ďalej. A tam bol nieže šok. Tomu som ani veriť nechcel. V Taliansku v ten istý deň prepustili zo zdravotníckého personálu v nemocniciach 45 000 lekárov, sestričiek a zdravotníkov. Dôvod? Ten istý. Odmietli si dať vakcínu. O čom to svedčí? A hlavne chcem sa vás spýtať jednu vec. O čom to svedčí, že mnohí kazatelia o vakcínach hovoria, že to je dar Boží, že sa dajú zaočkovať, lebo oni veria, že to je dar Boží. Dokonca jeden povedal z kazateľov, nie blízky kazateľ, ja neodsudzujem ľudí ani nepohrdám nimi, pretože nevidia nejaké veci. A mne blízky kazateľ povedal, že ľudia, ktorí si dnes nedajú vakcínu, že premýšľal nad tým, či ešte majú nejakú vieru. Úplne hore nohami. Otočil to, čo mu rozumiem s písem podľa prorokov a toho, čo učil pán Ježiš. Ja sám a mnohí moji blízki bratia, bračekovci a sestričky. O čom to svedčí, že mnohí kazatelia sú voči tomu obrazu šelmy úplne slepí? A napriek tomu je tu veľká skupina ľudí, ktorí vôbec nepoznajú pána Ježiša. Možno teda, ale určite aj. A pritom za cenu straty zamestnania si to odmietnú dať, tú vakcínu. Povedzte mi, o čom to svedčí? Asi nikto na tomto svete nerozumie vakcínám tak, ako lekári, sestričky a zdravotnícky personál. Myslíte si, že kazatelia rozumejú vakcínám viac ako lekári? Tak ako je možné, že kazatelia hovoria, je to dar Boží, a lekári sa
odmietajú dať očkovať. Dôvod je prostý. Za tým obrazom šelmy je duch, ktorý klame. A nemôže oklamať iba dve skupiny ľudí na tomto svete. Jedna skupina je tá, ktorá pozná písma a študuje písma. A korí sa, tak ako to hovoril Peter apoštol, korí sa pred písmami prorokov. A Boh im tieto veci zjavuje. A tá druhá skupina, to sú ľudia, ktorí študovali medicínu. Študovali lekárstvo. A mnoho vedia o Bohu stvoriteľovi. Aj keď možno v neho neveria, ale rozumejú zákonom, ktoré dal Boh do organizmu. A vedia, že Boh nám dal prirodzenú imunitu, ochranu, ktorým čelí náš organizmus vírusom. A vakcína, to nie je ten najlepší spôsob, ako chrániť svoje zdravie a svoj život. A oni pretože tomu rozumejú, preto si tú vakcínu nikdy nedajú. A ten hlavný dôvod, prečo neveria týmto vakcínám, ušitým horúcou ihlou, je ten, ja som to počul na vlastné uši v rozhlase 1, ČR1, ako to hovoril Beran, predný virológ Českej republiky. A on povedal, že na otázku, či si dá túto vakcínu alebo nie, povedal, nedám si ju. A keď sa ho pýtali na dôvod, povedal, dôvod je ten, že nie je preskúmaná. Nemala čas na to, aby získala dôveryhodnosť. Dôvod je ten, že tejto vakcíne nemôžem veriť za žiadnych okolností. A to povedal ten, ktorý sa tým zaoberá celý život. A toto povedali mnohí vedci, mnohí doktori. Na Slovensku Bukovský o tom hovorí, Jenčo o tom hovorí, Lakota o tom hovorí. A to sú múdri, vzdelaní lekári, ktorí hovoria, toto nie je vakcína, toto nie je záchrana ľudstva. To tomuto svetu podkosí nohy. Príliš veľa lží a záchrany sveta je v agende tohto obrazu šelmy. Príliš veľa na to, aby sme ho nerozoznali, kto hovorí, a čo hovorí? A teraz idem k záveru a prečítam vám niečo z Izajaša 28. kapitoly zo 14. veršu. Podobne ako tie texty, kedy pán Ježiš povedal, pamätajte na Lotovú ženu, tak aj ten text, ktorý prečítam, bude už na prvý pohľad tak silný, tak jasný, ktorý ukazuje a rozbíja obraz šelmy, ktorým by nás šelma chcela zviesť do vakcíny. A predtým ešte niečo musím povedať, lebo ja už párkrát som na to zabudol. Viete čo, ja nehovorím, že ľudia, ktorí si dali vakcínu, že stratili spasenie. Mňa niečo také ani nenapadne. Ja ani neodsudzujem ľudí, ktorí si ju dali. Sú to nakoniec moji priatelia a bratia a mnohí. Ja tieto veci hovorím preto, aby som ten obraz šelmy odkryl. Kto je za tým obrazom? A ja verím tomu, že jedného dňa to každý, kto miluje pána, pochopí. A možno si dajú prvé dve vakcíny, ale tretiu si už odmietnú dať. Štvrtú, piatú si nedajú. Medzi tým diabol týmito vecami úplne zotročí. Antikrist zotročí celý svet. Ale pozor, to jeho zotročenie sveta ešte teraz neprepukne, pokým sme tu my, ktorí milujeme pánov príchod, ktorý na jeho príchod očakávame každým dňom, ktorý pamätáme na Lotovú ženu. Moc Antikrista nemôže prepuknúť ešte. Ale to, že moc Antikrista ešte neprepukla, neznamená,
že on už nepôsobí. Že už so svojou agendou a so svojím obrazom šelmy nezvádza a neklame celý svet. Tak na to veľký pozor. On už začal. On už pôsobí. Ale ešte nedostal nad nami moc. Nedostal nad celým svetom moc, kým je tu cirkev. Tá cirkev, ktorá bude vychvátená. No a teraz idem k tomu aktuálnemu slovu. Izajáš 28. kapitola, 14. verš. Preto počujte slovo Hospodinovo, vy posmievační muži, ktorí panujete nad týmto ľudom, ktorý je v Jeruzaleme. Teraz na chvíľku preruším a spýtam sa niečo. Čomu sa posmievajú títo muži a prečo sú posmievači? 15. verš nasledujúci to hneď vysvetľuje. Pretože hovoríte, učinili sme zmluvu so smrťou a s peklom sme spravili dohovor. I keď pôjde bič, ktorý sa bude valiť ako záplava na celý svet, na nás to nepríde, lebo sme položili lož za svoje útočište a skryli sme sa do falše. A preto takto hovorí Pán Hospodin. Hľa, ja zakladám na Sione kameň, skúsený kameň, uholný, drahý základ, pevne založený a každý, kto naň verí, nebude náhliť. A učiním právo pravidlom a spravodlivosť bude za váhu. Za váhu pravdy. A kamenec od práce útočište lží a skríž zaplavia vody. A vaša zmluva so smrťou bude zrušená. Ani váš dohovor s peklom neobstojí. A keď pôjde bič, ktorý sa bude váliť na svet ako záplava, ten vás zašliape. Kedykoľvek sa dovalí, vždycky vás poberie. Lebo sa bude váliť každého rána, vodne i noci. A bude, že iba sám strach naučí rozumieť tejto počutej zvesti. Lebo loža bude prikrátka na to, aby sa mohol človek vystrieť. A prikrývka bude priúzka, než aby sa mohol do nej zakrútiť. Lebo Hospodin povstane na vrchu Peracím, bude zúriť ako v údolí Gibeone, aby učinil svoje dielo, svoje predivné, podivné dielo. Aby vykonal Hospodin svoju robotu, svoju čudnú robotu. Preto sa teraz neposmievajte, aby sa nezatiahli na pevno vaše putá, lebo záhuba, a to pevne usúdená, tak som počul, hovorí Izajáš, príde od Pána Hospodina zástupov na celú zem. Prečítajte si to vo svojich Bibliách, lebo mám taký pocit, že ani neveríte tomu, čo som prečítal. Dnes vidíme Izrael najzaočkovanejšiu krajinu na svete. A Boh tu hovorí o posmievačoch mužoch, ktorí vládnu v Jeruzaleme. Kto to môže byť asi? Vladári, králi. A oni sa vraj posmievajú. Boh ich tam priamo nazýva posmievači. Ako to? Veď to nikto nevidí, že by sa tam oni smiali v covidovej kríze, že by sa nikomu posmievali, alebo že by si z toho robili žarty. Čo to je? O čom to je? O čom to svedčí, keď toto hovorí Boh? Boh to náležite vysvetľuje. Tým, že nakúpili vakcíny, vakcíny záchrany, zachráňujúce vakcíny pred smrťou, tak Boh hovorí, to je ten ich výsmech. Učinili zmluvu so smrťou a s peklom, s ríšou mŕtvych, dohovorili dohovor. Aký? No ak si niekto dá vakcínu, vraj nezomrie. Ak si niekto dá vakcínu, nepríde do ríše mŕtvych.
A keď pôjde bič na celý svet, ktorý bude ako záplava a všade budú zomierať na COVID, tak na nás to nepríde. Lebo my sme túto lož o vakcínach postavili za svoje útočište. A skryli sme celý Izrael a Jeruzalem do falše. A Boh na to odpovedá. Toto je záchrana? Ten váš dohovor so smrťou? Toto je záchrana pred smrťou? Hľa, ja na Sione som položil kameň, ktorý je o záchrane pred smrťou. A je to kameň, skúsený kameň, uholný kameň, drahý kameň. Základ pevne založený. Kto verí naň, nebude náhliť a bude žiť na veky. Toto je záchrana pred smrťou. Toto je záchrana pred ríšou mŕtvych. Toto je záchrana. A teraz vám prečítam úplne na záver Izajaša 14. kapitolu. Pán tam opisuje cez Izajaša obdobie, keď bude pokoj na celej zemi, kedy knieža pokoja, pán Ježiš, bude vládnuť z Jeruzaléma ako král sveta, král pokoja, a kedy na celej tejto zemi, pretože on je knieža pokoja, bude panovať pokoj. A Izajáš tam spomína jeden veľmi zaujímavý moment, aké si v tej dobe budeme hovoriť porekadlo. Predstavte si, že sa stretneme v miléniu, povieme si ahoj, ahoj, ako sa máš? A zrazu ten druhý odpovie s úsmevom: o, ako len prestal a utichol pohonič. Ako len prestalo dychtenie po zlate. Hospodín polámal palicu bezbožných a prúd panujúcich. Toho, ktorý bil ľudí v prchlivosti neprestajnými údermi, ktorý deptajúc vládol v hneve nad národami, a bolo to prenasledovanie bez šetrenia, odpočíva a je na pokoji celá zem. Plesajú, ešte aj len jedle v lese sa radujú nad tebou. Cedry Libanona hovoria: odkedy si ľahol, neprišiel nikto hore proti nám, aby nás zoťal. Si predstavte, v tom porekadle spomínajú na Antikrista, Satana v miléniu. Odpočívaj na pokoji celá zem, odkedy si ľahol. Hospodín polámal palicu bezbožných a prúd panujúcich, toho, ktorý vládol a bil ľudí neprestajnými údermi a deptajúc vládol nad celým svetom a v hneve nad všetkými národami. A to prenasledovanie bolo tak nešetrné. Tie jeho opatrenia, tie jeho lži, ten jeho des, to všetko, čo robil dnes a čo robí. A zrazu hovorí Boh toto. Priamo diablovi. Peklo, ríša mŕtvych, z dola zburilo sa pre teba. V ústretí tvojmu príchodu zobudilo pre teba mŕtvych všetkých náčelníkov zeme, všetkých predsedov vlád a kráľov. Spôsobilo to, že povstali zo svojich trónov všetci králi národov. A v zátvorke poviem, čo tam robili? Predsedovia vlád, náčelníci zeme a králi. Čo robili v ríši mŕtvych, keď mali zmluvu, že keď si dajú vakcínu, nezomru? Keď mali dohovor s peklom, s ríšou mŕtvych, že keď budú veriť tomuto klamstvu, tam na toto miesto nikdy neprídu. Čo tam robia? Viete, čo tam robia? Oni sú tam ako uvitací výbor, keď príde reťazami zviazaný do tejto ríše mŕtvych diabol. Oni ho v pekle uvítajú. A počúvajte, čo mu povedia. Hovorí to Boh. Či si aj ty zomdlel ako my? Nám si sa stal podobným? Červi ťa prikrývajú a na moloch tie ustlané? Zomdlel si ako my, ty, ktorý si porážal národy. Pred tebou sa triasla zem. Pôsobil si to, aby sa chvali kráľovstva. Podvrácal si okruh sveta, takže bol ako pustina a jeho mesta si nešetrne boril. Svojich väzňov si neprepúšťal domov. Nám si sa stal podobný.
Ty si dnes ako my? A tu zrazu hovorí Boh. A to vysvetľuje, prečo tak nenávidí Satan celý svet. Prečo tak chce, aby sa mu poklonil celý svet tomuto obrazu šelmy? Prečo na to orientuje všetky médiá, všetky správy, celá tá jeho agenda o vakcínach? Prečo to smeruje k tomu, aby sa mu kláňal celý svet? Hovorí Boh, tvoja pýcha je zvrhnutá do pekla i so zvukom tvojich harf. Molmy tie poslané a červy ťa prikrývajú. Ako si len padol z nebies, ty jasná hviezda, synu ranej zory, zoťatý si na zem, ktorý si porážal národy. A veď ty si povedal vo svojom srdci, vystúpim hore do neba, vyvýšim svoj trón nad hviezdy silného Boha a posadím sa na vrchu slávnostného zhromaždenia Božieho v najďalších krajoch severa a vystúpim na vyšiny oblakov a budem podobný najvyššiemu, ale si zvrhnutý až do ríše mŕtvych. Vidíte ten duchovný obraz šelmy? Prečo tak stojí, tak brutálne stojí o to, aby ju niekto počúval, rešpektoval, uveril jej a tým sa jej kláňal? Lebo nikto nebude sa kláňať čelme tým, že sa postaví pred televíziu pre hlavné správy a bude sa kláňať pred telkou, alebo sa bude kláňať svojmu mobilu, alebo svojmu počítaču. To je absurdné, nezmysel. Celý svet sa kláňa obrazu šelmy tým, že mu verí, že ho poslúcha, že prijíma jeho agendu a že to šíri ďalej. Ešte sa divíte, že nás Boh vychváti? Najväčší problém nie je zomrieť na vírus. Najväčší problém je zomrieť bez Pána Ježiša Krista. Nehovorte, že ste zodpovední, keď si dáte vakcínu. Lebo ja vám vtedy položím otázku, a komu sa zodpovedáte za to, že ste si ju dali, ak ste zodpovední? Zodpovedné je totiž nie dať si vakcínu, ale poslúchať Krista. Zodpovedné je skúmať písma. Zodpovedné je žiť na každom slove, ktoré povedal Boh. Zodpovedné je dnes volať spolu s Duchom Svätým, príď Pane Ježišu a pred tým všetkým, čo prichádza na svet, vezmi nás na svadbu baránkovú. Vezmi nás, Pane. Aj naše deti, naše rodiny, našich rodičov. Bratia a sestry, kedy inokedy, alebo kedy viac ako dnes, budeme mať takú obrovskú príležitosť hovoriť skutočné, pravé a jediné záchraňujúce evanjelium. Kedy inokedy máme predstaviť svetu, kto je pravý a skutočný záchranca nášho života? Kedy inokedy ako dnes máme konfrontovať tú nebeskú Božiu pravdu s tým klamstvom, ktoré tak masívne prichádza na svet ako záchrana sveta? Buď je záchrancom Ježiš, Pán Ježiš, alebo je záchrancom niekto iný. A Boh o týchto dňoch u Izajaša 28 povedal, že váhou pravdy bude Ježiš. Váhou pravdy bude spravodlivosť. Váhou pravdy bude dodržiavanie práva a spravodlivosť. Nalomený trstiny nedolomí a tlejúceho knôtu nevyhasí. Kto to povedal? Pán Ježiš. Ja som cesta, pravda i život, nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Kto to povedal? Pán Ježiš. Kto povedal, že ja som ten chlieb života, ktorý zostúpil z neba, aby každý, kto bude jesť tento chlieb, žil na veky?
aby nikdy neprišiel do ríše mŕtvych. Lebo aj keď zomrie, Pán Ježiš hovorí, bude žiť na veky. Kto verí vo mňa, aj keby zomrel, bude žiť na veky. Kedy viac ako dnes máme konfrontovať toto prolhané kráľovstvo, diablové kráľovstvo, s týmito pravdami z neba, s týmito pravdami Boha Biblie, Stvoriteľa a Pána života a smrti. Kedy viac ako inokedy máme zakričať na celý svet, z celého hrdla, nie vakcína zachraňuje svet, ale Ježíš, to milované a najväčšie meno Ježíš, zachraňuje svet. Kedy budeme mať takú príležitosť ešte väčšiu ako dnes? Ja si to nedokážem predstaviť, že by sme v týchto dňoch o tom mlčali, že by sme to nehovorili, že by sme to nekonfrontovali s tým duchom obrazu šelmy, ktorý klame, zvádza a zotročuje celý svet. Toto je moja viera, moje evanjelium, moje presvedčenie. To je moja láska k Božiemu slovu. To je to, čo vychádza z môjho srdca a ďakuje Bohu každý deň. O Pane, Oče nebeský, tak Ti ďakujeme za to, že si nám daroval svojho Syna, aby na kríži Golgoty prišiel a zachránil každého človeka pred vírusom smrti. Pred vírusom večnej smrti, Pane. Ďakujeme Ti z celého srdca, Oče nebeský, za moc Jeho krvi, ktorú Tvoj Syn, Pán Ježiš, Baránok Boží, prelial na kríži Golgoty. Nevieme sa vynaďakovať a vynachváliť Tvojej dobroty a Tvojej slávy za to, čo si pre nás vykonal, keď si nám daroval svojho Syna. Všemohúci Boh nám nikdy nesľúbil, že nebudeme prechádzať skúškami. Naopak, v Izajašovi 43. kapitole nás povzbudzuje a hovorí, aj keď pôjdeš cez vody mnohé, aj keď pôjdeš cez oheň, tak vody ťa nezatopia a oheň ťa nespáli. Lebo ja, tvoj Boh, som ten, ktorý dávam chodník na mohutných vodách a cestu na vlnách mora. Ja som Hospodin, ktorý dávam vodu na púšti a nebeskú manu, chlieb z neba tým, ktorí na mňa očakávajú. Ja som ten, ktorý nikdy neopustím tých, ktorí vo mňa dúfajú. Pôjdeš cez mnohé vody, ale ťa nezatopia. Pôjdeš cez veľké ohne, ale ťa nepopália, lebo ja som s tebou. Pamätám si na to, ako keby to bolo včera. Keď som mal 22 rokov, tak zomrel Leonid Ilič Brežnev, ruský prezident. A vtedy tam, kde som pracoval, zhromaždili celú fabriku, urobili veľký Brežnevov obraz a každý tam musel ísť a tomu obrazu sa pokloniť. Každý. Každý kresťan, každý komunista, každý. Prišla aj rada na mňa. Ja som tam prišiel, stal som v rade a tí moji kolegovia komunisti to už šípili. Tušili, že ja budem robiť problémy. A tak preventívne asi tak 20 ľudí predo mnou prišli ku mne a povedali mi, že aby som nerobil scény, aby som sa poklonil, že ma budú bedlivé pozorovať. A ja som sa zasmial a som povedal, páni bratia komunisti, ja sa veľmi rád pokloním Bohu, všemohúcemu Bohu, Stvoriteľovi neba a zeme. Ale žiadnemu obrazu ani soche sa nikdy nepokloním. A oni mi na to povedali, ty sa nepokloníš takému dobrému človeku,
A ja som im odpovedal, viete, ja neviem, či to bol dobrý alebo zlý človek. To vie iba Boh. Ale keby tam bol aj obraz toho najlepšieho človeka na svete, a keby tam boli obrazy tých najlepších anielov vo vesmíre, tak ja sa im nepokloním. Pretože ma Biblia, môj Boh v Biblii učí, že nebudem mať iných bohov pred sebou a nebudem sa im kláňať, ani si nebudem riť ich podobu na obrazy, ani na drevo, ani do žuly, ani do kameňa, ani do železa. Lebo nie je iný Boh ako ten, ktorý je na nebi. A jemu jedinému a samotnému náleží všetka naša chvála, úcta a poklonenie sa. A keď vedeli, že si so mnou neporadia, tak ma nechali tak. A ja som prišiel k tomuto obrazu, stál som pred ním, podpísal som sa do kondolečnej listiny a odišiel som preč. A oni potom pribehli a začali ma vydierať citovo a hovorili, veď my sme takí dobrí na teba. Tu na každému hovoríš o Biblii, o Bohu, o svojej viere a my ťa necháme tak. A keď od teba chceme jednu jedinú vec, aby si sa poklonil Brežnevovi, tak ani toto nedokážeš. A ja som im na to odpovedal, že preto to nikdy neurobím. Lebo to, komu sa kláňam, je vecou mojej najosobnejšej viery. A viera je dar od Boha. Preto sa so svojou vierou nikdy nepokloním vakcíne. Netvrdím, že všetko, čo vymysleli lekári, je zlé. To v žiadnom prípade. Ja sám som bol mnohokrát požehnaný od mnohých lekárov, ktorí mi pomohli. Ale táto vakcína není o lekárstve. Není o medicíne. Táto vakcína je o duchu obrazu šelmy. A toto všetko, čo dnes vidíme na vlastné oči, je len začiatok. Začiatok, kedy ten orchester, ktorý hrá túto svoju melódiu o záchrane ľudstva, tento krásny valčík, tak na konci vekov, keď bude masakrovať celé ľudstvo, bude hrať ten istý orchester. A ja sa mu nepokloním už na začiatku jeho kultúrneho ťaženia po tomto svete. Koncertovania po tomto svete. Nepokloním sa mu už na začiatku tejto cesty, keď to ešte nie je tak markantné, tak jasné pre mnohých. Ale pretože milujem písma a študujem ich, tak Pán mi to v písmach ukazuje, že toto je začiatok na ceste, na ktorej sa o chvíľu nebude môcť ani kúpiť, ani predať a na konci ktorej sa za to, že sa tomuto duchu obrazu nepokloníte, vás budú stínať gilotínami. Budú vás viesť do koncentračných táborov, stratíte všetkých svojich blízkych, priateľov, známych, zostane vám len holý život, aj ten bude od vás žiadaný, aby za cenu svojho života, zachráňujúc ho, ste sa poklonili duchu obrazu šelmy. Ak už dnes toto nedokážete pochopiť a prijať, na týchto zelených podmienkach, kedy ešte môžeme o tom hlasno kričať, chváliť Pána a spievať Bohu slávu na slávu, tak v tých dňoch, keď celý svet bude jeden veľký koncentrák,
to bude už naozaj iba za cenu vlastného života na celej čiare. Božej dobrote sa nikto nevyrovná a nič. A práve preto, že Boh má všetko pod kontrolou a diabol ho musí poslúchať, preto nám Boh cez písma prorokov zjavil všetko, čo príde na tento svet a nad čím všetkým má Boh svoju kontrolu. Maranata, moji milovaní. Do vychvátenia v povetri, do vychvátenia v oblakoch, do vytrženia s Pánom Ježišom. Maranata.